Predstavte si, že čakáte 9 rokov. 9 zatracených rokov, aby ste uvideli niečo, čo nikto a nikdy predtým nevidel. A nakoniec prichádza moment pravdy, no namiesto okamžitej odpovede dostávate ticho. 4 hodiny ticha. Pretože signál zo vzdialenej vesmírnej sondy, ktorá je tak ďaleko, že svetlo od nej dorazí na Zem až po dlhšom čase, než trvá pracovný deň. A keď sa dáta konečne začnú prenášať, rýchlosť je len 1 kilobit za sekundu. 1 kilobit. Pre porovnanie, váš domáci internet je miliónkrát rýchlejší. No to, čo vidíte v tých prvých rozmazaných pixeloch, vás úplne dostane do iného sveta. Na povrchu vzdialenej vadovej planéty, ktorú všetci považovali za nudný kus skaly, sa vypína obrovské srdce. Nie je to metafora. Je to skutočný tvar na povrchu Pluta, veľký ako Texas, ktorý nikto nemohol predpovedať. A to je len začiatok príbehu o tom, ako ľudstvo vyslalo malý vesmírny štít na okraj slnečnej sústavy a objavilo tam celé svety, o ktorých sme ani netušili. No začneme od samého začiatku, od chvíle, keď skupina tvrdošíjnych vedcov rozhodla, ľudstvo jednoducho musí vidieť kúto zblízka, aj keď takmer všetci považovali toto za márnu stratu peňazí a času. Koniec 90. rokov. Vesmírna agentúra NASA zvažuje žiadosti o nové misie. Rozpočty sú krátené, priority posunuté smerom k Marsu a satelitom Jupitera. A práve vtedy prichádza tým nadšencov s bláznivým nápadom. Poďme poletieť ku Plutu, k tomuto maličkému zamrznutému kamienku na okraji systému, ktorý je menší než naša Luna a o ktorom vieme len veľmi málo. Očakávaná reakcia bola predvídateľná. Načo? Veď je to nudné, len kus ľadu v tme. No tento tým sa nevzdal. Vedeli niečo, čo ostatní netušili. Vedeli, že za každým, keď sa dostaneme k novému svetu v slnečnej sústave, ukáže sa úplne iný, než sme si predstavovali. Merkúr s jeho obrovským železným jadrom, Venuša s jej pekelným skleníkovým efektom, Mars s dôkazmi o starých riekach, Jupiter s jeho veľkou červenou škornou, veľkou ako 3 zeme, Saturn so svojimi prstencami z miliárd ľadových kúskov, Urán, ktorý sa točí naopak, Neptún s vetrami rýchlejšími ako zvuk. Každý svet bol prekvapením, tak prečo by mal byť výnimkou Pluto? A tak v roku 2006, po rokoch boja o financie, vypúšťa silná raketa ATS-5 malú vesmírnu sondu New Horizons do medziplanetárneho priestoru. Bol to najrýchlejší štart v histórii ľudstva. Tak rýchly, že sonda preletela okolo Mesiaca za len 9 hodín. Astronauti misie Apollo na to potrebovali 10-krát viac času. No aj s takou šialenou rýchlosťou malo trvať 9 rokov, kým dorazí k Plutu. 9 rokov. To je veľa. Je to celá éra. Za 9 rokov deti nastúpia do prvého ročníka, skončí sa jedna éra a vzniknú nové technológie. Malá vesmírna loď, vážiaca len o niečo viac než klavír, sa brodí prázdnotou rýchlosťou, pri ktorej by mohla obletieť Zem za 40 minút. Prvá zastávka na ceste ku Plutu je Jupiter. No to nie je len prestávka na fotky. Ide o gravitačný manéver, vesmírnu obdobu praku, ktorý vystrelí New Horizons ešte rýchlejšie smerom k vonkajším svetom. Súčasne s tým urobí sondu prvé skúšobné snímky plynového obra a jeho mesiacov. Akási generálka pred hlavným predstavením. Kamery fungujú skvele, systémy bežia ako hodinky. Tým na Zemi vydýchne s úľavou a potom nastáva dlhé obdobie ticha. New Horizons sa preklopí do režimu spánku, aby sa jeho prístroje nezničili skôr, než bude na mieste. Väčšinu 9-ročnej cesty strávi v režime spánku. Občas sa prebudí, aby odoslal krátku správu na Zem. Som v poriadku, stále letím. Predstavte si to čakanie. Týmy inžinierov a vedcov, ktorí zasvetili tento projekt celý kus svojho života, jednoducho čakajú. Dúfajú, že všetko pôjde tak, ako má. Že žiadny kritický systém nezlyhá medzi orbitami Jupitera a Pluta, kde nie je žiadna možnosť niečo opraviť. Je to ako vypustiť fľašu s odkazom do oceánu a čakať 9 rokov, či sa dostane k adresátovi. A potom prichádza rok 2015, New Horizons sa začína prebudzovať. Systémy sa zapínajú jedna za druhou. Kamery si vyčistia oči po dlhom spánku. A v zornom poli sa objaví malá bodka svetla. Pluto. Ešte vzdialený, stále rozmazaný, no už reálny. Od tohto okamihu začína to najzaujímavejšie. Každý deň New Horizons posiela na Zem nové snímky a každý deň je Pluto o niečo väčšie,
ostrejšie a živšie. Je to ako pomalé vyvolávanie starej fotografie. Spočiatku len svetlé miesto, potom je možné rozpoznať obrysy, neskôr detaily. A v tej chvíli tým začína vidieť niečo, čo sa nedá pochopiť. Pluto nevyzerá ako jeho hlavný mesiac Hóron vôbec. Pluto je svetlejší, s podivnými tmavými oblastiami. Hóron je tmavší, ale s nejakým jasným miestom hore. To je už zaujímavé. Mesiace zvyčajne vyzerajú ako svoje planéty, pretože vznikli z rovnakého materiálu. No tu je, akoby dva úplne odlišné svety náhodou narazili v kozme a rozhodli sa spolu tancovať večný tanec. S každým dňom sa rozlíšenie snímok zvyšuje a tak na povrchu Pluta začína vystupovať nejaká forma. Spočiatku si nikto nemôže veriť vlastným očiam, pretože tá forma vyzerá ako srdce. Obrovské zatracené srdce priamo na povrchu tejto karbickej planéty na okraji slnečnej sústavy. Keď tieto snímky zverejnia na internete, svet sa zblázni. Pluto, tento zabudnutý bohom ľadový kameň, ktorého v roku 2006 dokonca vyradili zo zoznamu planét, sa náhle stáva najromantickejším miestom slnečnej sústave. Má srdce. Ako je možné, že svet s srdcom na povrchu? No Team New Horizons vie, že to je len začiatok, pretože 2 týždne po tejto udalosti, presne 11 dní po štarte, preletí sonda Pluto na vzdialenosť len 12 500 km od povrchu. Pre vesmírne rozmery je to takmer dotyk. A v tých cenných hodinách musí New Horizons stihnúť všetko. Všetky fotografie, všetky merania, všetky dáta, pre ktoré letel 9 rokov. Problém je, že počas preletu je sonda tak zaneprázdnená fotografovaním, že nemôže odosielať dáta na Zem. Fotografuje, skenuje, meria, všetko si zapisuje do pamäte a tým na Zemi len čaká. Opäť čakajú. 4 hodiny trvá, kým signál zo sondy dorazí na Zem. 4 hodiny a 12 minút. Počas tohto času nevedia, či všetko prebehlo správne, či sa náhodou niečo nepokazilo, či sonda nenarazila do nejakej prachovej čiastočky pri tak obrovskej rýchlosti. A nakoniec príde signál. Všetko je v poriadku. New Horizons je živý, zdravý a má plnú pamäť dát. No teraz začína to najtríznivejšie čakanie, pretože rýchlosť prenosu dát z takého vzdialeného miesta je len 1 kilobit za sekundu. To znamená, že úplné odoslanie všetkých dát bude trvať viac než rok. Celý rok pomalého, bolestivého sťahovania informácií z hlbín slnečnej sústavy. No aj prvé nízko rozlíšené snímky, ktoré prídu počas prvých dní, sú ohromujúce. Pluto nie je len kus ľadu, je to celý svet s horami, planinami, ľadovcami a atmosférou. Svet, ktorý žije svojim vlastným životom, aj keď je od Slnka vzdialený 40 krát viac než Zem. To isté srdce, ktoré všetci videli na snímkach z diaľky, sa teraz odhaľuje k celej svojej kráse. Oficiálne ho nazývajú planinou mesiaca, no celý svet ho pozná jednoducho ako srdce Pluta. Ide o obrovskú ľadovú rovinu, veľkú ako štíhle, takmer dokonale hladkú a svetlú, že výrazne vystupuje na pozadí zvyšku povrchu. No najväčším prekvapením nie je tvar, ale to, že na tejto planine chýba jediný kráter. Žiaden. A to znamená len jedno. Táto povrchová plocha je veľmi mladá. Možno má len 10 miliónov rokov, čo v kozmických mierkach je takmer ako včerajšok. No ako je to možné na mrazivom svete, kde teplota je -200 stupňa Celzia? Odpoveď je ešte šialenejšia než otázka. Je Pluto živý? Nie v biologickom zmysle samozrejme, ale geologicky je aktívny práve teraz. Práve v tejto sekunde, zatiaľ čo čítate tieto slová, sa na Plute pohybujú ľadové masy. Vlnia konvekčné prúdy v ľade. Možno na Plutone dochádza k výbuchom kryovulkánov. Celá povrchová plocha Plutona tvorí zhruba 98% ľadsť z dusíka. Na Zemi je dusík plyn, ktorý vdýchujeme každú sekundu. No tam, v chladnej tme vonkajšieho slnečného systému, dusík zamrza a pri teplote okolo -2,99 stupňov Celzia sa správa ako voda na našej planete. Môže tiecť, tvoriť ľadesaťtov, vytvárať konvekčné bunky. Celá rovina satelitu je pokrytá obrovskými mnohoúholníkmi. Ako by niekto rozrezal povrch planéty na obrovské kusy nepravidelného tvaru. Tieto mnohoúholníky sú vrcholmi konvekčných buniek. Teplý ľad vychádza z hlbín, ochladzuje sa na povrchu a opäť klesá naspäť do hlbín. Presne tak fungujú konvekčné prúdy v horúcej vode. Lenže tu namiesto vody je dusíkový ľad a namiesto platní je vnútorné teplo Plutona.
Odkiaľ má Pluto vnútorné teplo? To je samostatná záhada. Doteraz sa predpokladalo, že Pluto vznikol chladný, tak ďaleko od Slnka. No údaje od sondy New Horizons naznačujú opak. Zdá sa, že Pluto sa narodil ako teplý svet. Možno, že v ranom období slnečnej sústavy na neho padalo toľko iných objektov, že sa prehrieval zo zrážok. A toto teplo bolo dostatočné na to, aby vnútri roztopil ľad a vytvoril podzemný oceán tekutej vody. Podzemný oceán na Plutone. Uvedomte si to. Niekde pod touto ľadovou kôrou, v temnej hlbinnej tme, sa môže ukrývať skutočná tekutá voda. Tá istá voda, bez ktorej, ako vieme, nie je možný život. Samozrejme to neznamená, že v oceáne Plutona neexistuje život, ale je to potenciálne obyvateľný svet. Rovnaké je to aj s mesiacmi Jupitera, Európu a Enceladom u Saturnu. A ak je Pluto typickým predstaviteľom trpasličích planét v pásme Kuiperovho pásu, tak práve tam, za orbitou Neptúna, sa môžu skrývať desiatky, ak nie 100 000 potenciálne obyvateľných svetov. Okolo roviny satelitu sa týčia pohoria z vodného ľadu vysoké niekoľko kilometrov. Na Zemi by také pohoria boli impozantné. Na Plutóne, kde je gravitácia 6-krát slabšia než na Zemi, pôsobia úplne dramaticky. Strmé svahy, ostré vrcholy, ako by ich niekto vyrezal z kameňa. Vodný ľad na Plutóne sa správa ako skala na Zemi. Pri teplote okolo -2,99 stupňov Celzia je pevný ako oceľ a dokáže udržať vrchy vysoké niekoľko kilometrov. Naopak, dusíkový ľad pri tejto teplote je mäkký, tečie ako ľadovce na Zemi. A práve toto sa deje. Dusíkový ľad pomaly steká z týchto vodných vrchov do dolín, vyplňuje krátery a tvorí zvláštne tvary. To je vidieť na okrajoch roviny satelitu, kde ľadovce vtekajú do medzier medzi horami, obtekajú prekážky akoby hustý sirup. Medzi týmito horami je jeden obzvlášť zaujímavý vrchol s názvom Ra Mons. Vysoký 4 km s veľkou prielbinou na vrchole, pripomínajúci vulkán. No nie je to obyčajný vulkán, ktorý vyviera rozstavenú lávu. Je to kryovulkán, ľadový vulkán, ktorý nevypúšťa lávu, ale zmiešaninu vody, amoniaku a iných plynných látok. Kryovulkány môžu vysvetliť, prečo je povrch Plutona taký mladistvý. Ich výbuchy obnovujú povrch, vymazávajú staré krátery a vytvárajú nové tvary reliéfu. A to sa deje pravdepodobne aj práve teraz. Na Plutone je oblasť s názvom Tarter Dorsa, úplne unikátna. Ide o oblasť pokrytú pravidelnými hrebeňmi vysokými okolo 500 metrov, ktoré vyzerajú ako hadia koža alebo kôra stromov. Vedci predpokladajú, že ide o penitenty. Ľadové útvary, ktoré sa na Zemi nachádzajú iba v najsuchších vysokohorských púšťach, ako je Atacama v Čile. No penitenty na Plutone sú obrovské, vysoké ako mrakodrapy a pokrývajú veľkú plochu. Dá sa len predstaviť, ako vyzerá tento ľadový les zblízka, s vystupujúcimi ľadovými špikulmi, ktoré sa tiahnu až do ružovkastého neba. Tiene medzi nimi sú tmavšie než vesmírna prázdnota a nachádzajú sa tu aj tmavé oblasti. Najväčšou z nich je tzv. Cthulhu Macula, zvláštne tvarovaná ako veľký kosacovitý tvor. Ako by na povrch planéty vtlačilo gigantické vesmírne zviera. Táto oblasť je oveľa tmavšia než zvyšok Plutona a je pokrytá krátermi, čo naznačuje, že je oveľa staršia než mladistvá rovina satelitu. Tmavá farba je spôsobená tholínmi, organickými zlúčeninami, ktoré vznikajú, keď jednoduché uhlevodíky, ako je metán, pôsobia slnečným svetlom ako zmodážďami. Menia sa na zložité červenkasté alebo hnedočierne molekuly, podobné živici. Tento proces je podobný tomu, ktorý prebieha na niektorých mesiacoch Saturnu, takže nie je prekvapujúce, že aj na Plutone je to bežné. No rozloženie tholínov na Plutone je záhadou, pretože vedci nevedia, prečo sú iba v určitých oblastiach. A práve v týchto oblastiach sa ukazuje súvislosť s kryovulkánmi. Zistilo sa, že keď kryovulkány vybuchujú, nevypúšťajú len vodu, ale aj zmiešaninu vody a tholínov. V oblasti s názvom Terra Viking je možné vidieť kryovulkán, ktorý prívalovo vyvrhuje túto vodno-tholínovú zmes do okolia. Nablízku je kráter a priehobina, vyplnené touto zmesou pri ďalšom výbuchu. Dá sa vidieť, ako sa táto hmota stekala dole a zmrzla v kalužiach. To isté je možné sledovať aj v ďalších oblastiach pri priehobine Virgilie Fosse, kde táto zmes stekala po svahoch. Dáta z družicového teleskopu Hubble ukazovali, že Pluto sa zčervená
a sonda New Horizons pravdepodobne preletela práve v najčervenšej fáze plutónskeho roka. A teraz vieme prečo. Kryovulkány neustále obnovujú zásobu tholínov na povrchu. No najzaujímavejšie na tholínoch nie je na samotnom Plutone, ale na jeho mesiaci Harón. Pozrite si snímku Haróna v zvýšených farbách, ktorá okamžite upúta pozornosť. Červená čiapka na severnom póle. A tu je vysvetlenie, ktoré znie ako z vedeckej fantastiky, no je čisto vedecké. Gravitácia Plutóna je natoľko slabá, že keď kryovulkány vyvrhujú zmes vody a tholínov, časť tohto materiálu úplne opúšťa Pluto a putuje na vzdialenosť takmer 19 000 km až k jeho mesiacu Harónovi. Ale prečo len na severnom póle? Pretože Pluto a Harón sú gravitačne navzájom úplne uzamknuté. Ukazujú si len jednu stranu, podobne ako mesiac ukazuje Zemi. V tom večnom tanci sa nikdy neodvracajú od seba. Poeticky povedané, Pluto stále ukrýva svoje srdce pred Harónom v tomto večnom valčí. Padajú na rovnakú oblasť Haróna, pretože táto oblasť je stále obrátená k Plutonu. Sám Harón je tiež veľmi zaujímavý. Je to svet z vodného ľadu, na rozdiel od Plutona, ktorý je pokrytý dusíkovým ľadom. Na Harónovi nie je atmosféra, pretože vodný ľad je pevne prichytený k povrchu pri takejto teplote. Naopak, na Plutone dusíkový ľad sublimuje. Priamo prechádza z pevného stavu do plynu bez prechodu cez kvapalnú fázu. A práve toto vedci považujú za jeden z najúžasnejších objavov od sondy New Horizons. Pluto má atmosféru, naozajstnú, viditeľnú, nádhernú atmosféru. Kvôli slabému gravitačnému ťahu sa rozprestiera vysoko nad povrchom, podstatne vyššie než na Zemi. Zemskej atmosfére, ktorá je oveľa hustejšia a objemnejšia, sa pevne pritlača ku planéte, zatiaľ čo atmosféra Plutóna sa javí ako jemná hmla obklopujúca malý svet. Tlak na povrchu je takmer nulový, približne 10 mikrobarov, čo je 100 000 krát alebo dokonca miliónkrát menej než na Zemi. No vedci predpokladajú, že v určitých momentoch svojej orbity môže tlak na Plutóne vzrásť na hodnoty medzi 18 a 28 milibarov, čo je 3 až 4 krát viac než je tlak na povrchu Marsu. Prečo je tento rozptyl taký veľký? Pretože dráha Plutóna je veľmi vypuklá. V niektorých miestach sa priblíži k Slnku viac než Neptún. Keď sa Pluto približuje k Slnku, teplota stúpa. Povrchové ľadové vrstvy začínajú aktívne sublimovať, menia sa na plyn a atmosféra sa stáva hustejšia. Posledný raz bola atmosféra Plutona približne ako na Marse pred približne 900 000 rokmi. Pri takomto tlaku a teplote sa na povrchu Plutona mohol tvoriť tekutý dusík. Možno, že kedysi na ňom existovali dusíkové jazerá. Dokonca existuje aj fotografia toho, čo by mohlo byť zmrznutým jazerom. V každom prípade sa hustota atmosféry Plutona dokáže za jediný rok 4-krát zmeniť v dôsledku sezónnych zmien. Tento obrovský kontrast je veľmi odlišný od ostatných svetov slnečnej sústavy, kde je atmosféra relatívne stabilná. Atmosféra pozostáva z rovnakých látok, ktoré sa nachádzajú na povrchu v zamrznutej podobe. Dusík, metán a oxid uhličitý. No najväčším prekvapením je vrstva hmly. Nie je to len obyčajná hmla, ale až 20 samostatných vrstiev. Počet týchto vrstiev bol prekvapivý. Jasne ich vidieť na niektorých snímkach. Vyzerajú ako tenké vrstvy tenkej hmly. Na jednej snímke preniká slnečné svetlo cez jednu z týchto vrstiev a tiene pohorí sú jasne viditeľné na pozadí osvetlenej hmly. Vrstvy sú nerovnomerné po celej planéte. Na jednom mieste je vrstva hmly vysoko nad povrchom, zatiaľ čo na inom, na tej istej snímke, sa dotýka povrchu. Je to ako hmla, ktorá sa zhlukuje v nížinách, no na kopcoch zostáva vysoko nad nimi. A práve k tomu sa teraz dostávame. Ku snímkam, ktoré sú pre mňa osobne najzaujímavejšie v celej misii. Snímky Pluta so zadným osvetlením, kde sú viditeľné siluety pohorí na pozadí atmosféry. Na nich je možné naozaj oceniť hĺbku a rozmer horských hrebeňov. Pluto takmer vyzerá ako hraná figurka kvôli extrémnemu reliefu. Tieto hory sa zdajú byť tak vysoké, pretože Pluto je veľmi malý a jeho gravitácia nie je dostatočne silná na to, aby ich vyhladila. Na veľkej planéte, ako je Zem, by takéto hory jednoducho pod vlastnou váhou spadli, zatiaľ čo tu trčia ako zuby draka. Vzťah Pluta k jeho satelitom je tiež nezvyčajný. Hron je tak veľký v porovnaní s Plutom, že stredná poloha sústavy sa nachádza mimo Pluta, v priestore medzi oboma svetmi. Oba vlastne obiehajú okolo bodu v voľnom priestore. To naznačuje, že Hron nebol vytvorený spolu s Plutom, ale bol zachytený jeho gravitačnou silou. Alebo, čo je pravdepodobnejšie, v
V minulosti došlo k obrovskej kolízii, podobnej tej, ktorá vytvorila náš Mesiac. A hron sa sformoval z trosiek. Ostatní satelity Pluta sú veľmi malí. Merajú len niekoľko kilometrov na priemer. Zaujímavé je však to, že ich dráhy sú dokonale kruhové a všetky ležia v jednej rovine s dráhou Pluta. To naznačuje, že aj oni sú pravdepodobne pozostatkami tej starodávnej kolízie. Prekvapuje tiež absencia kráterov na Plute a Hronovi. Áno, rovina Hrona je mladá a na nej nie sú krátery. Je jasné prečo. Celkovo je na oboch svetoch kráterov oveľa menej, než sa očakávalo. Možno je dôvodom to, že v oblasti Kuiperovho pásu, kde sa Pluto nachádza, nemá veľa malých objektov, ktoré by mohli naraziť do povrchu. Prelet okolo Pluta sa skončil za pár dní. New Horizons preletel okolo trpasličej planéty a pokračoval ďalej hlboko do Kuiperovho pásu. V tom čase bol stroj tak ďaleko od Zeme, že keď sa pozrel na najbližšiu hviezdnu sústavu, Alpha Centauri, nachádzala sa na úplne inom mieste z pohľadu New Horizons než našej. Ide o efekt paralaxy. Keď sa pozeráte na vzdialený objekt z rôznych miest, zdá sa, že sa posúva voči pozadiu. New Horizons išiel tak ďaleko, že aj najbližšie hviezdy sa z jeho pohľadu zdali byť posunuté. To je jednoducho šialené, keď sa nad tým zamyslíte. Stroj preletel miliardy kilometrov a to je jediná vec, ktorú zmenil v podobe nášho najbližšieho hviezdneho suseda. Vesmír je naozaj obrovský. Keď v roku 2015 preletával okolo Pluta, takmer nezmenil svoju rýchlosť. Jeho dráha po stretnutí ho viedla ešte hlbšie do hľadania Kuiperovho pásu. A tu vznikla otázka. Vedel tým o nejakých objektoch, ktoré by mohli navštíviť ako ďalšie? Áno, vedeli. Volali sa Arktos. Ale neuveriteľné je, že o ich existencii ani nevedeli, keď spustili New Horizons. Zamyslite sa nad tým. 9 rokov stroj letel ku Plutu, zatiaľ čo cieľ číslo 2 ešte ani nebol objavený. Asi rok pred preletom okolo Pluta tým z New Horizons použil Hubbleov vesmírny ďalekohľad na hľadanie objektov, ktoré by mohol po Plute navštíviť. A Hubble našiel 3 nové objekty, ktoré boli dostatočne blízko jeho trajektórie. Po štúdiu dát sa rozhodli pre objekt dĺžky asi 5 a 35 km, ktorému neskôr dali meno Arktos. To znamenalo, že sa stal prvým objektom, ktorý navštívil potom, čo bol objavený až po štarte sondy. New Horizons bol po prelete okolo Pluta vo vynikajúcej kondícii. V nádržiach ešte zostalo palivo. Rádiovo-izotopový generátor mohol ešte fungovať roky. Tým rýchlo vyslal príkazy na korekciu dráhy, aby sa mohli stretnúť s novým cieľom. Objekt bol taký malý a vzdialený, že dokonca aj Hubble vedel určiť len jeho farbu a malé zmeny jasu. No vedci spravili niečo neuveriteľné. Pozorovali prekrytie hviezdy Arktosom. Moment, keď objekt prešiel pred hviezdou a zatienil jej svetlo. Z tohto prekrytia dokázali predpovedať tvar Arktosu. A ako uvidíte ďalej, toto predpovedanie bolo takmer presné. Vedeli, že to bude vystúpená, pravdepodobne dvojitá systémová štruktúra alebo spojenie dvoch objektov do jednej, alebo len dlhý asteroid. Ostávalo už len potvrdiť ich predpovede. 3 roky po odlete od Pluta, v auguste roku 2018, začal New Horizons fázu priblíženia na vzdialenosť 272 miliónov kilometrov. Na tej vzdialenosti bol Arktos takmer neviditeľný na pozadí vzdialených hviezd. No ku koncu roka 2018 už jasne žiaril v zornom poli sondy. Rýchlosťou 51 000 km za hodinu rýchlo dobiehal Arktosa a začali sa zhromažďovať prvé vedecké dáta. Pri približovaní sa tvar Arktosa začal ukazovať v celej svojej podobe. Niečo zvláštneho. Vyzeralo to ako spojenie dvoch objektov, takmer bez kráterov a s nerovnou, hrbolatou povrchovou štruktúrou. Nič podobné sme doteraz videli na asteroidoch alebo kométach v blízkosti. Dňa 1. januára 2019 spravil New Horizons najbližšie priblíženie na vzdialenosť len 3500 km od povrchu. V ten deň bolo zaznamenaných takmer všetkých vedeckých dát. Tento prelet urobil z Arktosa najvzdialenejší objekt, aký kedy navštívil vesmírny stroj. 6,5 miliardy kilometrov od Slnka, asi 45 krát ďalej než Zem. Na tejto vzdialenosti bola rýchlosť prenosu dát desiatky krát pomalšia, len 1 kilobit za sekundu. Hoci, úprimne povedané, samotná technológia umožnila komunikovať so strojom na takej vzdialenosti, je to samo o sebe zázrak. Pomalý prenos znamenal, že trvalo takmer 2 roky, kým sa všetky dáta o Arktosovi dostali na Zem. Prvé odoslané boli snímky s najvyšším rozlíšením a najdôležitejšie.
No pamätám si, že v čase, keď médiá začali zverejňovať správy o prelete, boli dostupné len nízkokvalitné obrázky. Väčšina verejnosti tak asi nikdy nevidela Arktosa vo svojej úplnej kráse. A tu je snímky s najvyšším rozlíšením tohto úžasného objektu v pravých farbách. Hneď na prvý pohľad je zrejmé, že Arktos je na červeno. Na rozdiel od väčšiny asteroidov bližších k nám, ktoré sú sivé alebo tmavé, je Arktos červený z rovnakého dôvodu ako tmavé oblasti na Plutovi. Na jeho povrchu sú polinóny. Polinóny sú organické zlúčeniny, ktoré boli rozložité slnečným žiarením a kozmickými lúčmi. Pravdepodobne kedysi na povrchu bol metán a amoniak, no Arktos je príliš malý na to, aby si udržal tieto látky svojou slabou gravitáciou. Dávno sa odparili do vesmíru. Čo zostalo? Metanol, kyanovodík a vodná ľad. Prebytok metanolu a jeho ozárenie spôsobujú, že Arktos má červenú farbu vďaka tvorbe polinónov. No existuje aj záhada. V spektre Arktosa je pásmo absorpcie na vlnovej dĺžke asi 19 desatí mikrometra. Veda zatiaľ nepozná, o akú zlúčeninu ide. Je to niečo, čo sme doposiaľ nestretli. Škoda, že sme nemohli vziať vzorku povrchu, aby sme mohli presne určiť, čo to je. Ďalšia vec, ktorá okamžite upútava pozornosť, je absencia malých impaktových kráterov. Predpokladá sa, že to je spôsobené povahou samotného Kuiperovho pásu. V ňom môže byť až 20 krát viac hmoty než v pásme asteroidov, no väčšina tejto hmoty je sústredená vo väčších telesách ako je Pluto. Presnú populáciu Kuiperovho pásu nepoznáme, no je určite rozptýlenejší ako pás asteroidov, pretože je šírky asi 20 krát väčšej a má oveľa väčší obvod. Nachádza sa tak ďaleko od Slnka, že jeho obežné rýchlosti sú oveľa pomalšie, takže aj kolízie sa dejú pri nízkych rýchlostiach. Meteoritmy, ktoré vidíme ako padajúce hviezdy v atmosfére Zeme, sa môžu pri vstupe do atmosféry pohybovať rýchlosťou 75 km za sekundu. Vzdialený Kuiperov pás je plný tajomstiev a zázrakov, a aj keď sme ho objavili len nedávno, už nás úplne pohltil. Pri pohľade na jeho rozlahlé a rozptýlené objekty je jasné, že ide o niečo oveľa staršie, než si dokážeme predstaviť. Presne tak, ako sa zdalo, jeho veľkosť je neporovnateľná s pásom asteroidov a šírka je približne 20 krát väčšia, čo znamená, že jeho obvod je oveľa väčší. Nachádza sa tak ďaleko od Slnka, že jeho obežné dráhy sú oveľa pomalšie a teda aj zrážky medzi objektmi prebiehajú pri nízkych rýchlostiach. Meteoritmy, ktoré vidíme ako padajúce hviezdy v atmosfére Zeme, sa môžu pri vstupe pohybovať rýchlosťou 75 km za sekundu. Keď sa pozrieme na oblasť Kuiperovho pásu, je zrejmé, že kolízie tam môžu nastať pri rýchlosti len niekoľko 100 metrov za sekundu, čo je takmer 250 krát pomalšie než bežné kolízie asteroidov. Vytvorená štrbina, ktorá vyzerá ako kráter, pravdepodobne nie je spôsobená zrážkou. Môže ísť skôr o prepad z dôvodu vypúšťania ľahkých látok spod povrchu. Absencia dôkazov o zrážke naznačuje, že Arokod je vlastne časová kapsula z veľmi dávnej, rannej fázy slnečnej sústavy. Tento objekt, ktorý si zachoval svoj tvar po miliardy rokov, je takmer v pôvodnom stave. Hoci pomalé zrážky sú jedným z možných spôsobov, ako sa tento objekt mohol vytvoriť, pri vysokorýchlostných zrážkach v pásme asteroidov vznikajú krátery alebo sa objekty úplne rozpadnú. Naopak, pri pomalých zrážkach, aké prebiehajú v Kuiperovom pásme, je možné, že sa oba objekty jednoducho spoja. Existuje tiež teória, že dve časti Arokotu vznikli vedľa seba v dôsledku víru ľadových fragmentov, ktoré sa postupne spojili do dvoch rotujúcich telies. Nakoniec sa tieto telesá tak priblížili, že sa spojili do jedného. Tento proces však prebiehal veľmi pomaly, pretože na povrchu nie sú viditeľné žiadne praskliny alebo napäťové línie, čo naznačuje, že maximálna rýchlosť ich nárazu bola len niekoľko metrov za sekundu. Oba objekty museli byť navzájom gravitačne uzamknuté, kým nedošlo ku spojeniu. Fakt, že obe časti Arokotu vyzerajú veľmi podobne, potvrdzuje teóriu, že vznikli v rovnakom regióne z rovnakého materiálu. Predtým, než dostal tento objekt oficiálne meno, nazývali ho ultramateriálom. Teraz sú jednotlivé časti známe ako Ulitma a Tula. Na povrchu je niekoľko veľmi jasných oblastí. Tie, ktoré sú v kráteri, pravdepodobne vznikli pri zosuvoch, keď sa materiál po vzniku prepadlín zosunul dovnútra. Iné veľké svetlé škorny sa nachádzajú v mieste styku oboch častí. Nie je úplne jasné, prečo je táto oblasť jasnejšia, no existujú teórie, že táto časť dostáva najmenej slnečného žiarenia a tak sa tu môžu hromadiť ľahké látky, ako je amoniakový ľad.
Je možné, že táto oblasť bola centrom gravitácie objektu a preto sa mäkší materiál začal na povrchu pohybovať smerom dole a zhromažďovať sa v strede. Roko má veľmi nízku hustotu, len asi 0,5 gramu na kubický centimeter, čo znamená, že je veľmi porezný a málo kompaktný. Postupne z neho ľahké látky unikali, v dôsledku vnútorného zdroja tepla sa však časom na povrchu tvorili vrstvy ľadov, zatiaľ čo vo vnútri ostali len kamienky. Tento zdroj tepla je stále možné čiastočne zaznamenať, a to aj napriek tomu, že modely naznačovali, že Arrokoth by mal mať teplotu okolo 12 až 14 Kelvinov. Výsledky misie New Horizons však ukázali, že jeho skutočná teplota je približne 29 Kelvinov, čo je stále mimoriadne chladné, no nie tak extrémne, ako sa pôvodne predpokladalo. Medzi záhadné vlastnosti Arrokothu patrí aj jeho nečakaná plochosť, ktorá nebola zrejmá na prvých snímkach. Objavili sme ju až po dôkladnej analýze dát z misie New Horizons. Ukázalo sa, že Arrokoth je oveľa plochší, než sme pôvodne mysleli. Dôvodom je pravdepodobne spôsob, akým sa objekt otáča a jeho osvetlenie z boku nebolo vždy viditeľné. Presne nevieme, prečo je taký. No môže to byť dôsledok rýchlosti otáčania v počiatočných fázach jeho tvorby, keď sa otáčal oveľa rýchlejšie, alebo dôsledok spôsobu, akým sa pohybuje a obieha okolo Slnka. Jedna strana objektu je stále vystavená slnečnému žiareniu desiatky rokov, čo spôsobuje, že na nej dochádza k úniku ľahkých látok, zatiaľ čo druhá je dlhodobo ukrytá v tieni. Výskum stále prebieha. Keď sa misia New Horizons vzdialila od Arrokothu, otočila sa a odfotila jeho siluetu na pozadí hviezd. Kto vie, či sa na jeho povrch ešte niekedy vráti. Možno to bude posledný veľký záber, ktorý uvidíme. Čo čaká na misiu New Horizons ďalej? Má ešte dostatok energie v batériách a na palube je ešte 11 kg paliva, takže jej pátranie po ďalších objektoch v Kuiperovom pásme môže pokračovať. Okrem toho bude sledovať aj cestu v predstihu, prechádzajúc cez heliosféru a vstupujúc do medziplanetárneho priestoru v roku 1230. Aj keď sa možno nepodarí nájsť dostatočne blízky objekt na tretí prelet, tím misie už podal návrh na rozšírenie a zameranie na nové vedecké ciele. Chcú z misie urobiť vysokoproduktívnu observatórium, ktoré bude vykonávať planetárne, astrofyzikálne a heliosférické pozorovania, aké žiadny iný prístroj nedokáže. Pretože New Horizons je jediný kosmický prístroj v Kuiperovom pásme a na vonkajšej hranici heliosféry, je v ideálnej pozícii na vykonávanie unikátnych astrofyzikálnych štúdií. Tieto zahŕňajú pozorovania Uruánu, Neptúna či trpasličích planét, hľadanie voľne plávajúcich čiernych dier a štúdium miestnej medziplanetárnej okolitosti, vrátane nových pozorovaní slabého, optického a ultrafialového žiarenia v medziplanetárskom priestore. New Horizons nám už poskytol bohatstvo dát o objektoch v Kuiperovom pásme, o ktorých by sme inak nemali žiadnu predstavu. Kto by si pomyslel, že Plutovo vyzerá tak, že má červenú čiapku, alebo že Arrokoth je taký plochý. A vzhľadom na to, že sú to jediné objekty, ktoré sme kedy videli zblízka, je pravdepodobné, že nás ešte čakajú mnohé ďalšie prekvapenia. Malý kozmický prístroj veľkosti s Rórovom preletel miliardy kilometrov cez prázdnotu, aby nám ukázal svety, o ktorých sme sa ani nesnívali. Svety srdcami na povrchu. Svety, ktoré si vymieňajú materiál cez desiatky tisíc kilometrov priestoru. Svety, zachované od samotného začiatku vzniku slnečnej sústavy. A to je iba začiatok. V hlbokom tichu za obežnou dráhou Neptúna čakajú ešte stovky, možno tisíce svetov. Každý s vlastnými tajomstvami, každý s vlastným príbehom. A raz, keď dojdeme až k ním, objavíme ich všetky. Takže, kto vie, aké ďalšie objavy nás ešte čakajú v nekonečnej tme vesmíru.